Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu, no a dnes si spoločne spravíme bullet journal na mesiac jún. Na mesiac máj aj jún som si spravila na pravú stranu tú úvodnú stranu a na druhú stranu plánovač, no ale teraz to spravíme celkom naopak a tu bude vlastne tá úvodná strana a tu kalendár. No a poďme rovno na to. Spravila som tu také malé úpravy, ešte túto som obtiahla a túto na ten nápis som ceruskou, to tak, neviem ako to nazvať, ale ako keby tieň tam je. No a presunieme sa na druhú stránku. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手吧，一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有生时间见过最漂亮的女孩，一直在艰辛等待着你会来，在下个转角和你撞了满怀。你是我的 queen， 你是我的月亮，你是我的命，像是被烈酒让我起了反应，只想要发疯，别让我冷静。Let's go。Takže takto nejako vyzerá celá dvojstránka. No a môžeme sa presnúť na ďalšiu stránku, ktorá bude Highlights of the Day. Poďme rovno na to. Myslím teda, že táto stránka je celkom taká klasická. Dodám k nej iba to, že som tam nedala tými zvýrazňovačmi takéto na to písanie tých zážitkov z dňa, alebo ako by som to povedala. A ešte som tu dala túto jahodku, aby to trošku vyzeralo aby to bolo aspoň trošku na tú tému toho ovocia. Poďme teda ďalej a ďalšia stránka bude mood checker.
toto je vlastne celá tá strana. Poďme teda na ďalšiu a to bude water checker. Tak toto je vlastne celá tá stránka. Poďme teda na ďalšiu a vlastne aj poslednú, to je habit checker. Tak toto je vlastne celá tá stránka, tie predsavzatia, alebo ako by som to povedala, som si dala tanec, gitara, nejaké tvorenie DIY, YouTube a book, knihy. To je vlastne všetko z tohto videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite mi odber a like. No a my sa vidíme pri ďalšom videu a tu sú ešte vlastne tie všetky stránky.